predstavovanie si tých najhorších možných scenárií. Toto je najväčšia blbosť, akú som kedy počul. Nemôžeš tak myslieť na veci, že teraz toto sa pokazí, tamto dopadne zle, lebo v tých chvíľach nič sa nepokazí. Ty musíš byť inteligentný človek, ty nemôžeš žiť ako nejaký robot, ale potrebuješ analyzovať každý ten deň, ktorý máš a analyzovať aj svoje pocity, ako si sa pri danej veci cítil a ako si na ňu reagoval. Ty nemôžeš v kuse pred každou novou vecou sa báť, čo najhoršie sa stane, pretože povedzme si, prvýkrát ideš vyskúšať niečo nové a tvoj pocit je, že no to sa pokazí, to určite nezvládnem a podarí sa ti to. Potom ideš na novú vec urobiť. No a zase si hovoríš, že no to sa určite pokazí a stop. Prvýkrát si takisto myslel a podarilo sa ti to, na čo by si zase rozmýšľal rovnako. Je to úplná blbosť a vytváranie falošných zlých scenárií ťa úplne zastaví pred tvojim cieľom a dosiahnutím niečoho nového, čo ty túžiš.